Čaute. Ja som to osral, nevadí. No poď. To vieš, ale vítam vás u mojho druhého videa. A som tu spoločne s mojim veľmi dobrým kamošom Alexom. A dneska budeme natočiť Jetpack Joyride a ja vám vysvetlím, vlastne budeme hrať taký challenge, že kto vlastne dojde ďalej. Dúfam, že poznáte túto hru a ideme na to. Odporúčam. A keby ste počuli šušťanie, tak som proste v prírode, aby som sa nezadusil v tom mojom zasmradenom byte. Poď. No, ideme na to, ideme prvý. Dobre. Poď Tomáško. Good luck. Hlavčík, on na šesku ide. A keby niečo, tak som tu ešte s kamošmi. Tak keď tu bude veľa čo hovoriť, tak... Peňažky, love. Máš vepku, či čo? Nemám. Ticho. Ježiš, nenaraz hlavne ty, oni. Hoj. Tu pánko. No, Však nemyslím si, že tam pánčku. Komentuj, ne? Mám na zadku gumet. Ty si... Pán chlapče, poď Peťaku. Ježiš, flepy prč. Ja serem prachy. To je Kápo, to je super, Kápo, to by som Ja serem prachy. Ja by som Ale boli by troška zamokrené, ne? No, tak trocha iba. Už toto som dlho... Easy. No tak to teda není easy. Čo si myslíš? Ňam. What? Fuck? No poď, pobeď. Money. No, dobre ty, už skáp, prosím ťa. Nechce sa mi. Money. No, A rip. What the fuck? Ale ja to nič nespravil. Aha, tak choď rysum, ty debil. Rysum, no. Zrušili celé natáčanie. Nezrušil. Aha, nezrušil. No poď, Money. zober money. Ježišmaria. Skoro si Toto umrel. ja neznašam. Ja už chcem, aby si umrel. Ty si dal nejak moc. 1000 metrov. Ja nechcem. Ja som v tejto hre... Ja som ja som prešiel v tejto kilometrik. Bonus bol namknutý. Not so green. What the fuck? Neviem po anglicky, dobre. Ja som... Poď sem. Yes, dobre. Ja som ešte... Jaj! Ja som není taký Ale ja mám v tejto hre. hapko. Ty cheater, nemôžeš. Ale nemôžeš. dobre. Zhebni. Ale toto už iba dokým Yes, idem. Ježiši, No. ja som taká sračka. Prichádzam na radu ja. Idem rozbiť všetko. A spinujeme, poďme spiny. Wow, super spiny. Poďme Ty máš spiny. zlú auru. Je, díky. Volačo. Potom epičný. No, poďme. Tak, poďme. Ideme. To je jedna z čoho, že? Ja nechcem Tak toto. to daj Chcem jút. cute, no. Dobre, ty si mal 1800, teda 1700, zapamätaj si 1700. 1700. Ideme. Drobné. Ideme. Woo. No to by som bol. Nemôžeš, nekupuj mi to. Nekupujem nič. Ideme. Dobre. Poštreláme všetkých hajzlov. S tým mojim gulometom, čo mám na zadku. Kápo, všetky peniaze sú moje. Väčšina. Na dvojke ti to nepôjde. Čo? Na dvojke ťa to vypne. Ach, chalani, prosím vás, nekecaj. Aha, Android. Tá jednotka ide tak. Android. Yes. Crazy. S týmto mi to táto. nikdy nešlo. Nie, lebo ja tu S nemám. týmto mi to nikdy nešlo. Lebo to vypadli. Yes, dobre, ty. Tu je Niko. Hore. Lebo Stanko povedal, že to je moje. Ja som si pozrel, že ja mám 5 ovačku, takže že to moje není. Tak Ty kokos, to je... Ja som Ty si debil. zaportal rovno do tej blbosti. Tak ale to je taká sračka toto. Ja neznášam ten teleportér, mne to s tým nikdy nešlo. Neuč. Nie. Aj ty si dal. Dobre. Máš smolu. Jedno malé. Boost. Alach. Je šípka a ja som sa My sme takí autisti. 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 Ani hovoriť dokonca neviem. My sme autisti. Autisti. A inak nerobíme si srandu. Ja dosť hučím, čo? Rybky na piese. Žiadne love. Nemám slov. Ešte jedna hviezdička. Biam. Oh je. Level up. 800 reward. Amatér. Ja som teraz amatér, dobre. No poďme chlapi. Už som amatér. Dáme challenge, kto pozbiera viac peniazy. Dobre, ideme na to. Ideme na to. Ale zabudol... Najlepšia fotečka.
Jdeme na to. Tudududu. Jdeme na to, ty vole. Nehovor také blbosti, ktoré ani neexistujú, dobre? Takže padaj presne. Takže ty si imaginárny. Ja nie som imaginárny. Teraz to už viem, prečo sa s tebou nedá rozprávať. Ty si imaginárny. Ja plačem. Aj to je imaginárne. Skoro si narazil, bodaj bytý čurák. Ježiš, ty máš tohoto robotíka blbého zasraného. Prečo nemôžeme ja? Zbieraj čo najviac peniazí, ty čurák. Máš iba 22. Kto povedal, že mám 22? No, už máš iba 55. Iba. Až 55. Yes. Jaké yes, ja ti dám yes. Však ja už chcem, aby si skápal, aby som išiel ja, aby som Money, pozbieral money, najviac money, money. money, money. Ty to nevieš hrať. Ja viem. Wow. Oh, yeah. Chcem. Ne, nemôžeš. Yeah. Ty čurák. A chcem to prasa. Ňam. Yeah. Ty si taký čurák. Ňam. Ty čurka jedna zasraná. No čo, jak to ide? Podľa mňa to ide dobre. No chlapče, good luck. Ty Oh. máš... Už to... Nie chlapče. Čo? Nie, ja ťa zabijem. Ja ťa zabijem. Prisahám. To máš fakt, ale... No, chápol toto. Ježiš, ja som tu väčšinu tam nechal. To máš. Ježiš. Ja ťa uškrtím. Už nebudem dávať. Smrti. Nedám nasedeli voľakí typci do Itadla, tak to som asi s prstom ukázala, ale už takto do To sú baby, no. Tam ideme. Oh yeah. Nina. Cash prize pistol. Ale Ondrej má blbý telefon, nič tam vidieť nebolo. Ideme si pozrieť to na kvartu. No poďme. Prosím ťa, prosím vás. Idem, ty cigán. Koľko som nazbíral? Neviem. 400? Ja som sa na nepozeral. Tak ty máš 400. Aha. Ja tých 400 miniem. Nie, prosím. každým Ale to je 500, vieš to. Najvíš, čo máš natočiť a potom skončíš. Bez webky. Ale by som natočil parkour len... A hráme. Ty parkour, chlapče. Prepáč, že nehovorím. No. Keby natočil parkour, ale že ty... Na koľko No to práve druhá vec, to má Najkrajšie do tej kamery, niž ľudia nepočujú. Jej, ty nemáš vôbec šťastie, že portneš sa... Do akej kamery? Opa. My My nejsme kamera. Hej, na aký level My sme, Keď ich mám... čo sme? Ale asi na... My sme chalani proste. Ja mám chuť na... Oj. Vy natáčate? Prečo nie? Ja budem asi za 2 Jakub týždne. Nebo, chceš natáčať? Ne, čo je? Som neumrel. Ja som ešte neumrel. To mi to bereš. Keby niečo, tak sme tu zo školy, ale tak nemáme čo robiť, tak natočíme veľkú blbosť, ktorá nás ako prvá... ktorá nás ako prvá napadne, tak aspoň voláčo, no. A to je Jetpack Joyride. Máš kameru? Serem ťa. Nina, Smola. skončí. To máš kameru, aby som ešte potom. Mňa to nezaujíma. Mňa to nezaujíma. A prosím, môžeme... Chodaj, ty čurák. Ale ty si mi minul... Ticho. Lebo sa aj mne minulú 1000 oných coinov na vektorovi kvôli sprostej čapy. Kurňa. To som ja, už som mal celý kit. What the fuck? Keby ste to teraz videli. What the fuck? Keby ste to teraz videli, to vyzerá tak doba. Ach jaj. Na chvíľu ma kamoško opustil Alex. Alex ma na chvíľu opustil. Tak tu musím byť sám. Je mi smutno. Môj imaginárny kamarát už odišiel. To nie je vôbec v pohode. A išiel si pozerať tú svoju voľaké debiliny, voľaké porno. Ale čo to hovorím? To som nebol ja. Dneska tam barili builders workshop. Do bufetu ideme za 3 hodiny, takže si to môžeš užiť. V bufete už nič nebude za 3 hodiny. 3 hodiny tu budeme? No. Čo, to není možné, veď v tom bufete nič nebude. V tom bufete už všetko vykúpili, už tam nikto nechodí. Ani Nanuk, ani Kopola. Vykúpili. Ja som chcel na nugách kostali. Ešte majú pivko, brat. Ach, jaj no. A to nám nepredajú.
Niekto z ostatných kamarátov nepomôžete mi tuto. Imaginárnych. Ahojte, imaginárni kamaráti. Ježiši Maria! No Alex, kde si? Poď sem! Potrebujem ťa! Ježiš Maria. Ty sa voláš Gigi? Jak sa mám Ja. Vy sa tu bude... najlepší snímok. Ty natáčaš? A vieš čo nie? Zastúpil som Alexa, moje meno je... To je jedno, to vystrihneme. Chvíľu počkajte. Už som u toho pokračujem. No. Alex ešte stále neprišiel. Už tu som dlho, dosť. Ale vôbec som nehral. No. Vypadni! Ale z okna si vypadol, čo? Nie, Ježiš, nebavte sa tu o Clash Royale, prosím vás. Čo nenatočím, to neexistuje. Night Beach, ty vole. No thanks, prosím vás. Alex tu teraz hučí, lebo pozerá VR-ku, voľaký horor. A no, už by som to teda mohol ukončiť. Tak dúfam, že ste si video dosť užili. Aspoň keď som tu mal tohto hostia. Pokúsim sa, aby video nebolo čierno-belé ani to na budúce. A ja sa s vami lúčim. Tak čau.